ten pohľad do zrkadla je úplne, úplne že super. Každému sa veľmi páčilo tento výkon, táto zmena. Cítim sa mladšia, tým pádom som aj šťastnejšia, spokojnejšia. Pripravená? Áno. Pozor. Klapka. A volám sa Drahoslava Uhrová, mám 67 rokov. Venovala som sa práci, deťom, domácnosti, medzi tým zábava. Prvé vrásky sa objavili už okolo 35 rokov. To úplne tie jemné, mimické, potom neskôr hlboké vrásky. Pobyt v klinike bol úplne perfektný. Páčilo sa mi tu snáď všetko. Izba krásna, ľudia milí. Každej žene, teda, ktorá uvažuje o úprave tváre, zdokonalenie niečo na svojej tvári, môžem odkázať, že nemá sa čoho bať a skutočne jej odporúčam. Moje okolie reagovalo teda super, pre mňa super, tiež každému sa veľmi páčilo tento výkon, táto zmena, takže určite by som každej žene odporúčila, aby podstúpila tie procedúry, ktoré skutočne už potrebuje.